Vitajte. Ak ešte stále hľadáte dôvod, prečo sa zúčastniť ako partner tohoto unikátneho programu na získavanie grafickej gramotnosti, musím vám povedať, že postupujete zle. Nehľadajte dôvod, prečo sa zúčastniť, ale skúste nájsť dôvod, prečo nie. Prečo sa nechcete stať súčasťou veľkej kampane, ktorá vašim kontaktom, medzi ktorými je veľa vašich blízkych, môže pozitívne zmeniť život. Naučiť ich zručnostiam a dať im vedomosti, ktoré možno ani vy sám nemáte. Prečo nechcete dať svojim blízkym dobrú radu, ktorá môže byť nad zlato a vás nič nestojí? Nechcete si zarobiť 70 eur z každého človeka, ktorý sa na vaše odporúčanie prihlási do plateného vzdelávacieho programu Akadémia Grafika Profesionál? Ak ste doteraz nenašli ten správny dôvod, prečo sa nezúčastniť, tak poďte do toho. Práve začíname. Celá kampaň sa spustí 6. apríla tohto roku a bude trvať do 2. mája. Vašou úlohou je počas predpredajnej fázy od 6. do 23. apríla osloviť svoje kontakty prostredníctvom webu, e-mailu, Facebooku a zaslať im pozvánku. Nič viac. Všetky ďalšie inštrukcie vám zašleme e-mailom. Stačí už len sledovať konverzie a rátať počet prihlásených užívateľov. Zarábať začnete od 23. apríla, kedy bude spustená predajná fáza, až do ukončenia predaja do 2. mája. To je konečný termín na vstup do Akadémia Grafika Profesionál. Po tomto termíne to už nebude možné. Časový harmonogram Akadémie Grafika Profesionál je detailne vypracovaný. V platenom vzdelávacom programe Akadémie, ktorý bude trvať viac ako 8 týždňov, sa účastníci budú mať možnosť naučiť pracovať s programom CorelDRAW. Získajú množstvo tipov, trikov a návodov, ktoré v oblasti grafiky sú na nezaplatenie. Naučí sa využívať oko grafika. Získajú množstvo bonusov, ktoré mám už teraz pre nich pripravené. Celú akadémiu budú mať doživotne k dispozícii na DVD nosičoch, ktoré zašlem na ich adresy. Môžete si byť istí, že produkt, ktorý odporúčate, je vysoko kvalitný a jeho absolvovanie prinesie zúčastneným veľké zmeny v ich životoch. Nečakajte na poslednú chvíľu. Začnite odporúčať už teraz a sledujte, ako vám pribúdajú provízie. Teším sa na našu spoluprácu.